Ďakujem veľmi pekne za slovo. Milí prítomní, mňa napadá jedna myšlienka, že není nič horšieho, ako mať zlého suseda. A táto akcia by mala byť pravý opak toho, aby sme sa my dedinčania a mešťania mali radi a boli na seba dobrí. Táto akcia má slúžiť k tomu, aby sa upevnili priateľstva medzi jednotlivými obcami v našom regióne, aby sme sa stretávali a mali sa navzájom radi. Ďakujem, že ste ma pozvali. Ďakujem pána primátorovi a týmto považujem naše stretnutie za otvorené. A dávam slovo pani konferenciérke. Páni, ďakujem veľmi pekne. V mene domáceho speváckeho súboru Kolovrátok, ktorý organizuje dnešné folklórne podujatie, ďakujeme osloveným účastníkom, že prijali naše pozvanie ukázať to najlepšie, čo sa vo folklórnych súboroch a speváckych skupinách zrodilo. Na 18. augusta pripadol druhý ročník folklórnych slávností. Vítajte susedia v Prílepoch. Koho ste teda privítali u vás? Dobrý deň. Dnešné popoludnie sme u nás v Prílepoch privítali folklórny súbor Širočina z Čiernych Klačian, občianske združenie Chyzerovčanka z Chyzeroviec, Trnky z Chyzeroviec, Babičky zo Zlatých Moraviec a ďalším susedom našim sú spevácka skupina Volkovčianka z Volkoviec a samozrejme domáci súbor Kolovrátok z Prílep. To sme ako my. Čo bolo pripravené pre hosti okrem vystúpení? Tak okrem vystúpení sme mali pripravený dobrý guláš, ktorý už sa skoro minul, takže asi bol dobrý. Naše gazdinky nám napiekli koláče, teda sladké pečivo, slané pečivo. Boli sme spokojní, mali sme našich sponzorov, ktorí nám trošku prispeli, čiže mohli sme to takto absolvovať. A tak som ako spokojná, počasie nám vyšlo, ľudia sa, ako vidíte, veselia, tlieskajú nám, dobrá nálada, takže som spokojná. Yeah.
Takže s poďakovaním všetkým, ktorí prispeli k tomuto dňu, tu máme zároveň aj pozvánku a tá pozvánka je... Tá pozvánka je na Prilepské Vinice. Tam sa chystáme ísť na výlet na bicykloch po novej ceste vedľa stanici na hlavnú a pod horou sú naše Vinice Prilepské. Tam sa chystáme opekať, tam budeme hrať fotbal, hádzať šípky a so vzduchovkou stajívať na terč. Decká sa už tešia, chystajú si bicykle, chystajú si vesty, aj príľby a každý má v taške voľakú desiatu. A kedy sa to bude konať? To sa bude konať v stredu po našej paráde, naše vydajte susedia, 21. augusta, v stredu popoludní. Štart je z Prilepského parku. Mám aj ja taký starý bicykel, som si ho nafúkal, opravil, mám aj vestu, aj príľbu zo železnici a pôjdem aj ja.